úrade TSK sa 4. novembra slávnostne odovzdávali osvedčenia o zvolení za predsedu a poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Chcem poďakovať aj tým poslancom, ktorí boli opätovne zvolení. Z toho počtu 44 poslancov je 30 staronových poslancov. Je to trošku viac ako dve tretiny. Môj odhad vo voľbách bol, že 3/4 zastupiteľstva bude rovnakého, moc som sa nemýlil. A chcem vyjadriť presvedčenie, že aj s novými 14 poslancami budeme môcť spolupracovať a naďalej rozvíjať kraj v tých kompetenciách, ktoré Trenčianska župa má. Chceli by sme, aby sa v našom meste urobil, v našom okrese urobilo čo najviac. Samozrejme, musíme vychádzať z tých kompetencií, ktoré župa má, takže nemôžeme si klásť prehnané veľké ciele, nemôžeme riadiť zemegulu, ale musíme sa primárne starať o náš okres Nové mesto nad Váhom a samozrejme aj o celý Trenčiansky samosprávny kraj. Máme niekoľko úloh, ktoré by sme chceli plniť, hlavne v oblasti školstva. Bol by som rád, keby sa nám podarilo dokončiť rekonštrukcie strednej priemyselnej školy. To sú ešte dve etapy. Potom sú to primárne naše cesty, rozpracované a schválené projekty rekonštrukcie ciest z Nového mesta nad Váhom na Starú Túru až do Myjavy. Takže to, pokiaľ všetko dobre pôjde, tak v roku 2023 z eurofondov by sa mohla podariť táto rekonštrukcia ciest a plus teda starať sa aj o ostatné cesty druhej a tretej triedy. V oblasti kultúry v našom kraji máme akurát múzeum, Podjavorenské múzeum, takže nejaké investície do rekonštrukcie budovy Trenčianskeho múzea plus nejaké vybavenie, ktoré budeme požadovať, aby sa urobilo. V oblasti sociálnych máme u nás máme domov sociálnych služieb na Brnolákovej ulici, takže takisto budeme mať patronát nad tým, aby mohol fungovať, aby mal vytvorené také podmienky, aby sa tam klienti cítili dobre. Takže musíme vychádzať len z tých kompetencií, ktoré samosprávny kraj má. Tak myslím, že sa budeme musieť zísť, poradiť, stanoviť si tie priority, ako sa vraví. Píšte, že v kontexte Nového mesta, ale ja by som to trošku rozšíril na kontext kraja. A myslím si, že tá vízia zvýšenia autonómnosti kraja, zvýšenia kompetencií a smerovanie k regionálnym v úvodzovkách vládam by mal byť ten trend, ktorý by nás vedel posunúť ďalej a súčasne aj zlepšiť akoby výkonnosť preneseného výkonu štátnej správy. Ďakujem pekne hlavne za dôveru všetkým tým, ktorí vyjadrili aj v týchto voľbách. Ako župný poslanec sa budem snažiť zastávať záujmy celého regiónu na úrovni župy a všetky tie kompetencie, ktoré župa má smerom k okresu Nové mesto nad Váhom, sa budem snažiť využiť tak, aby ten život na úrovni celého okresu nejakým spôsobom progredoval, to znamená zlepšenie cestnej infraštruktúry, cyklochodníky, zlepšenie a rozvoj turistického ruchu, to všetko sú veci, ktoré budú predmetom mojej práce na úrovni Trenčianskeho samosprávneho kraja a samozrejme som otvorený všetkým podnetom od ľudí, ktorí ma volili, pretože význam pre každého poslanca má aj spätná väzba od ľudí, ktorí mu dali dôveru vo voľbách. Takže ako sa voľa kedy hovorilo, dôveru do nás vloženú budeme sa snažiť nesklamať. Tak ale v prvom rade sa chcem našim novomešťanom, celému okresu veľmi pekne poďakovať za to, že som dostal opäť dôveru. Som presvedčený, že ich nesklamem a budem robiť všetko maximum preto, aby náš okres sa stále posúval ďalším metám. Máme veľa roboty. Pevne verím, že s kolektívom, ktorý bol zvolený, to spoločne zvládneme a bude napredovať nie len náš okres, ale aj celý kraj. V prvom rade sa ešte patrí poďakovať Podjavorničanom, Novomešťanom za tú dôveru, ktorú mi dali, aby som ich mohol zastupovať v zastupiteľstve Trenčianskeho samosprávneho kraja za okres Nové mesto nad Váhom. Taktiež by som chcel poblahoželať aj ostatným pánom poslancom, ktorí sa za okres Nové mesto nad Váhom dostali, hoc z rôznych politických táborov, ale pevne verím, že pre dobrú vec, pre Novomešťanov a pre celý okres Nové mesto nad Váhom dokážeme zahodiť tie egá a naozaj spolupracovať v jednote, pretože len v jednote je sila, tak môžeme pre ten okres vydobiť čo najviac. Tie projekty sú dané, je na čase, aby sme vyhrnuli rukávy a
naozaj začali naplňať ten program, s ktorými sme našich voličov oslovili, s ktorými nám aj tú dôveru dali, tak budem sa tohto pevne držať a pevne verím, že spoločne za 4 roky nám určite tí voliči opäť vystavia ďalšiu vizitku. Nie len našim, ale všetkým poslancom Trenčianskej župy prajeme úspešné štvorročné obdobie, ktoré pred sebou majú. Radovan Masár, Televízia Pohoda.